Takže ahojte ľudia, vítam vás pri novom videu. Dneska tu máme poslednú objednávačku pyrotechniky na tento Silvester. Dneska si objednáme pyrotechniku z Pyroezer. Nebudem toho objednávať nejako veľa, chcem objednať iba za nejakých tých 30 €. Len tak proste doplniť zásoby, ešte dokúpiť nejaké petardy, fontány, ohňostroj, hej. A myslím si, že rovno môžeme začať. Ideme takto prejsť do začiatku na petardy. Zoberiem nejaké novinky, zoberiem tu asi Doom Boom Big F2 Silver. Čo som počul, nie sú to nejako extra silné petardy, ale tak zaujímavo vyzerajú, hej, tak zoberieme si na test. Potom čo si zoberieme tieto FP3. FP3 petardy viem, že boli kedysi veľmi dobré, keď mali ešte oveľa viac gramov, ale teraz už majú menej, ale tak myslím si, že stále to bude dobré, lebo boli to kvalitné petardy, tak aj teraz by mali podľa mňa dobre búchať na tých 0,8 gramov. Zoberieme si otestovať. Potom si zoberieme takto klasické piráty, lebo budem robiť ešte domácu petardu, veľkú, takže treba proste, lebo balenie by malo mať 15 gramov. Proste rozoberiem piráty a mám 15 gramov prachu. Pár kusov si nechám len tak na postrieľanie. A potom poslednú vec, čo zoberiem, tieto tu Zombum. Dinosaury vajcia, jaja dinozaura. Čo som počul, tak na to, že sú to len obyčajné malé petardičky takto obalené, takže to nestrieľa úplne najhoršie. Chcel som pôvodne zobrať tieto tu Zombum petardy, takéto 12 kusové, ale nemajú ich skladom. A tieto tu veľké za 20 € to nechcem brať proste, 5 gramov, lebo zoberiem piráty, čo som teraz ukazoval, to kusové, čo majú 15 gramov na balenie. Vyrobím si z toho 3-5 gramové petardy za 4 €, alebo 3 € piráty. Takže ako zbytočne budem takto kupovať, viem si vyrobiť úplne za o mnoho nižšiu sumu domácu petardu. A ten materiál, čo na to použijem, to vidí úplne na pár centov, takže je to o mnoho lacnejšie ako toto tu. Takže radšej si vyrobím, ale tak už nie na dlho, lebo už majú byť zakázané petardy. A to by už z petard stačilo. Teraz sa pozrieme na nejaký ten ohňostroj. Zoberieme si asi tento tu, Best Price Frozen. No proste chcem otestovať všetky tie kompakty 16 gram 20 mm, tento tu som teda nemal, Moskito som mal, hej. Hnusach som mal. Ešte Frankinson Harvey som mal, takto porovnáme, hej. Také tie 16 gramové 20 mm kompakty, môžeme si o tom potom natočiť aj video. Teraz si môžeme zobrať nejakú tú fontánu. Zoberieme si asi túto tú Kamuro. To je úplne proste maličká fontána, ale za tú sumu je podľa mňa v pohode. Pohodičký efekt podľa mňa. Potom si pozrieme nejaké rímske sviece, či tu majú. No a ako vidím, tak nemajú. Jedine čo tu majú je pochodeň a tu takéto, hej, Minomet, California Dream, čo sú proste 100-ranové rímanky, čo je o ničom podľa mňa dosť. Mne sa to nejako moc nepáči, že som to mal. Proste tak za radom to prská, hej, 100 ran, proste nepáči sa mi to veľmi. Takže z rímskych sviecí nič. Potom si pozrieme ešte nejaké rakety také menšie. Zoberiem asi tieto tu Screaming Rocket. To proste zapíska, hej. A robí tu takúto fontánku, hej, hore. Alebo ako to mám nazvať. Potom ešte čo si zoberieme je detská pyrotechnika. Zoberieme si takto Tasmaniu. Potom ešte si zoberieme takto Meteorit. Proste len tak musí byť, hej, tu si zoberieme veľkého rotáčka. To je proste klasický rotáček, len trošku väčší. A ešte čo si môžeme zobrať je takýto Baby Shark, hej, to proste len otestujem, to je obyčajná fontánka. Skúšame si. Celkom dosť dlhý efekt ako na takú sumu, takže uvidíme čo z toho bude. A to by už bolo aj všetko. Tak to vyzerá nákupný košiak, hovorím, nie je toho vôbec veľa.
ale tak niečo také novinky hej na test. To má napríklad tieto tu Dum Bum Big F2 Silver alebo aj FP3 hej. Alebo aj tieto tu Zombum, ma dosť zaujímavé, čo to bude. Plus tu nejaká takáto efektová pyrotechnika hej. Pravdepodobne vidia aj unboxing, neviem ešte, lebo mám teraz dosť videí hej, takých pripravených na vydávanie hej, plus ešte čo budem natáčať. Takže uvidíme, jak mi to vyjde, ale tak pravdepodobne vyjde ešte unboxing. A keď nie, tak to uvidíte proste vo videu s kompletnou pyrotechnikou. A to je už všetko. Budem rád, ak ma podporíte lajkom alebo odberom. A čaute.